Vaša povala sa môže v lete extrémne prehriať, čím sa vaše obytné priestory stanú nekomfortnými a ich chladenie drahým a dokonca poškodí strešnú konštrukciu. Takže, aké je riešenie? Povalový ventilátor s obrovským výkonom pre výrazný dopad. Nový solárny strešný ventilátor Solatube RM2400, náš najväčší ventilátor vôbec s výkonom 35 W. Pracuje celý deň, agresívne odvádza teplo z vašej povaly a konštrukcie vášho domu, aby vás udržal v chlade, chránil vašu strechu a podkrovie a znížil náklady na klimatizáciu. Pracuje dokonca aj v zime, aby zabránil hromadeniu vlhkosti, plesní a tvorbe ľadových bariér. Nepotrebujete masívny výkon RM2400 alebo uprednostňujete interne namontovaný ventilátor? Solatube má všetky možnosti solárnych strešných ventilátorov, ktoré vyhovujú vašim potrebám. Zavolajte hneď, aby ste sa dozvedeli viac a začnite chladiť vaše podkrovie ihneď s poriadnym výkonom.